Čaute všetci, zdraví vás Masta a dnes len také posledné komentári, lebo je nedeľa a každý deň som čo uploadol, tak to zakončím týmto. A bolo to tým, že ja som mal prázdniny, ale teraz nebudem mať toľko času sa tomu venovať, takže dúfam, že ste si tento týždeň užili mojich uploadov. Veľa vecí sme spoločne prekonali, ja som konečne prekonal tú 100 a prekonal som už aj 16 000 pozretí, takže ďakujem za všetko ešte raz. Už ako som minule hovoril, opakujem sa aj k rádiu, ale pre človeka, čo to začína, je 100 veľké už číslo a 16 000 pozretí tiež, takže ešte raz veľmi vám za to ďakujem. A v pozadí neviem ani koľko skončil ten gameplay, je dosť starý, takže si to vôbec nepamätám. Viem, že to len bolo v aké vysoké pozitívne skore a chcel som urobiť, používal som MTAR, lebo som chcel urobiť class setup na to, ale nespravil som to, ale mám túto nastavené ako vždy Leg Jacket, Hardline, Scavenger, Tactical Mask, ako na MTAR, ako na každú asadku by som odporúčil len Quick Draw a Stock, lebo ja neznašam, keď mierim, že sa úplne pomaly pohybujem. No tak, klasu už máme urobenú, ako vždy EMP a C4. No a teraz, že čo mňa asi tak čaká v mojom živote je, že asi strašne veľa stresu, lebo už sa pomaly blížia moje maturity a ja tým, že študujem vo Viedni, je to trošku inakšie než na Slovensku, tak musím robiť také špeciálne otázky a tak ďalej a je to dosť také, nie že namáhavé, ale strašne veľa času to bere a jednoducho komu sa chce písať k jednej téme 15 strán? Komu? Neviem komu, ale mňa asi nie. Ale celkovo to budem musieť urobiť a prečítať aj pár kníh, tak preto nebude toľko Call of Duty videí odo mňa, ale budem sa snažiť čo najčastejšie čo uploadnúť, aspoň tak 3-krát za týždeň voľaké kód video, ale ináč zostanem pri mojom kalendári, že pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok a poludne, to čo som už hovoril v inakšom videu. A to je asi tak môj plán. A neviem čo to je v poslednej dobe, ale voľako ma zase začal baviť Call of Duty. Neviem či to bude, ale možno je to aj tým, že sa mi neviem prečo začalo dosť dariť, že každú mapu ničíme enemy team. Mám pre vás pripravený aj 90 plus kill gameplay na multi-team deathmatch, kde som prehral 94 kg a prehral som a išiel trafiť šlak, ale hral som z level 20 a level 21 a nevedel jednoducho čo majú robiť, takže ma išiel trafiť šlak, ale čo už sa dá robiť, tým si nevyberáte. Skúsil som to na konci zachrániť, ale prehrali sme, takže čo už. Tak to mám pre vás pripravené, to by som ešte urobil zajtra, lebo zajtra by som mal čas. No a to je celkovo všetko, tak ďakujem za 100 odoberateľov a dúfam, že to takto pekne pôjde ďalej a že vás budú baviť pozerať moje videá. Aspoň dúfam, že ľudia, čo ma sledujú, že ich baví pozerať moje videá, a ak hej, tak mi napíšte koment, či vás baví pozerať moje videá a počúvať moje komentári alebo nie. No a to je asi tak všetko, čo by som chcel povedať. Už ako som hovoril, keby ste si chceli so mnou zahrať, stačí si ma len pridať na Steame, ja vás potvrdím a môžeme si spolu zahrať, keď chcete. Hrám na počítači, takže nie na konzole, tak si ma pridáte na Steame, už ako som povedal. No tak, týmto sa končí moje video, na konci myslím, že aj uvidíte moje skóre, neviem, uvidím koľko to bude. Myslím, že mohlo byť aj lepšie, ale troška som to pokašľal, ale čo už, nie vždycky sa dá dať 100 plus kg. No a tým sa lúčim a keď sa vám páčilo, dajte like, komentujte a dajte odber. Čaute.